to, hej. Tak sme to hrali vtedy, čo veľmi traja, a sme zdохli aspoň 3-krát. A dneska sme asi reštartovali iba raz, nie? Hej. Však to je po piči. A to bolo kvôli tomu, že ja som šiel bez Nie, mňa... tak mi Nie, hej, praskala teba rozjebalo tlak, no. Áno, on praskol. Prasko. Jak balónik skurvený. No. hlava. No to Tam tak ono je zváram a vypičilo ho vedľa mňa. Kamo, 3-krát som sa podesol za sebou. Je to Rio? To si žena, čo má 13 rokov. Brutálne som za sebou. Brutálne som ti nadhodil, kámo. Ty, Ja viem. či bole, sebo tam je scéna. Sebo prsi. Sebo ideš najebať. Ideš najebať. Chcel to prstenu teraz. Piču. Čo? Ja som bol vyhadzovať bordel. Som si strieľal nechty. To je bordel, kámo? Čo si mal zažrať? Akože real, ale chápeš, musím regulovať calorie intake. Arc emitter. Ups, Jebe sorry. vám? Som nevedel, že to ide cez dvere. Ja, že čo sa stalo? A ja som dostal do krku normálne 230. Ja som videl, že som to vystrel do dverí a normálne celý komandru v elektrike bol zrazu. Ty koko.